Bolo to počas cesty jednej z troch ciest Jana Pavla II. A ten mi položil jednu otázku, ktorú ja by som teraz skládol všetkým, ktorí sú slovenskí svätí. Ktorí sú slovenskí svätí? To nebola výčitka, ale to bola výzva. Hýbajte sa. Treba ich aj kanonizovať preto, aby ste ich mali pred očami. Na základe našej apoštolskej právomoci a po porade s kongregáciou pre kauzy svätých sme rozhodli splniť prianie nášho brata Bernarda Bobera, košického arcibiskupa metropolitu, ako aj viacerých ďalších bratov v biskupskej službe a mnohých veriacich. Nech sa teda cihodná Božia služobnica Anna Kolesárová, panna a mučeníčka, ktorá z lásky ku Kristovi statočne bránila svoju ženskú dôstojnosť až po vyliatie svojej krvi, nazýva odteraz blahoslavenou. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. V Ríme u svätého Petra dňa 22. augusta v roku pána 2018 v 6. roku nášho pontifikátu. František. Vieme, že Anka žila svoj život, bola normálna dievča, ako každé iné vo svojej obci, v tom čase aj, ktorá vedela žiť úprimne pre seba, pre svoju rodinu, pre svojho otca a predovšetkým žila úprimne voči Pánu Bohu. Anka ma oslobila najmä tým, že tou svojou čistotou a tento svet nejako neuznáva tento pojem, tak som veľmi rád, že som mohol robiť takéto dielo pre Anku, ktorá nám tu nechala krásny odkaz, odkaz čistoty. Tak bolo to v čase, keď som bol kaplánom v univerzitnom pastoračnom centre pri otcovi Pavlovi Hudákovi. A boli to prvé roky, kedy sa začali rozbiehať púte radosti vo Vysokej nad Uhom. A bol som veľmi úprimne prekvapený z toho, koľko mladých ľudí spontánne, bez toho, že by ich niekto do toho nútil, prichádzalo na miesto hrobu Anky Kolesárovej. V tom vidím akúsi prirodzenú túžbu mladého človeka po radosti. Ale nie po hociakej radosti. Trvalej radosti, nie nejakej prchavej, ktorá trvá iba chvíľku a ktorá za krátky čas prestane. Myslím, že to boli práve motívy mnohých mladých ľudí, ktorí prichádzali na toto miesto. A tak sa miesto hrobu Anky Kolesárovej stávalo tým prameňom spontánnej radosti, úprimnej, trvácej radosti.
som práve prišiel teraz z Vysokej, kde sme boli aj pri hrobe Anky. A tak som si uvedomil, že Anka, Anička musela byť taká, ako sú dnešné dievčatá jej doby, jej rokov. Problém čistoty, to bolo aj vtedy aktuálne, ako je aj dnes. A tu naraz máme takúto dievčinu, ktorá sa nám predstavuje. Udalosť, ktorú teraz prežívame na východe v našej košickej arcidiecéze, má svoj začiatok o Vysokej nad Uhom. Predovšetkým treba pripomenúť, že ide o mladé dievča, ktoré na konci vojny v roku 1944 bola zastrelená sovietským vojakom. Ak som túto udalosť prežíval osobne, ak som ju prežíval s mladými, ktorí sa tam 20 rokov stretávajú a povzbudzujú sa príkladom práve tejto mladej dievčiny, tak som našiel vždy kontext aj práve s jej rodinou. Mama jej zomrela, bol tam jej brat a bol tam jej otec. Jediná nádej, ktorú mala táto rodina, bola práve v tomto dievčati. A vojak urobil to, čo vlastne aj slúbil, že ju zastrelia, ak sa mu neoddá. Dostám sa do situácie, keď rozmýšľam nad svojim otcom, ktorý bdel nad mojou mladosťou. A prežívam práve to, čo jej otec istotne tej chvíli, keď videl ruského vojaka, ktorý namieril samopaľom a chcel jej život ukončiť, čo aj urobil, tak prežívam spolu s týmto mocom všetko to, čo v našej diecéze ako veľká rodina, ako diecéza prežívame, koľko otcov, koľko mám, je šťastných práve preto, že majú rodinky svoje, práve preto, že majú svoje deti, práve preto, že prosperujú ich deti. Ale koľko strachu, koľko neistoty a koľko možno, že aj súženia prežívajú pri výchove svojich detí. Napriek tomu, že si spomíname na túto ťažkú udalosť konca svetovej vojny a zároveň je tu blahorečenie, vyzdvihnutie práve tohoto dievčaťa Anny Korejsárovej na oltár, tak z tej bolesti, z tej starosti toho otca, zo žiaľu toho otca vidíme tento úspech. Len Boh vie zmeniť zlo na dobro a hriešnika vie prijať na milosť. To je to posolstvo práve i tejto beatifikácii, tejto udalosti aj u nás v arcidiecéze, že vyzdvihujeme iné, nielen udalosť, ktorá je za nami, ale aj udalosť aktuálnu. Radosť z toho, že Boh povýšil Annu za blahoslavenú, prijali ju k sebe. Táto radosť je aj vo mne a ja myslím, že bolo vidieť a je vidieť na tvárach, na líci každého jedného človeka, ktorý keď túto udalosť prežíval a počul o nej, že ako to nešťastie Boh premenil na dobro, na beatifikáciu, tak toto je výsledok toho, čo Boh robí v našom živote. Obzvlášť v tejto dobe myslím, že treba zdôrazniť, že ako je nevyhnutné, aby sme si pripomínali tieto ideály, tieto hodnoty, aby sme nezbehli len do nejakého veľmi praktického a materiálneho života. A to vidím u mnohých príbehov mladých ľudí, ktorí sa nechali inšpirovať príbehom Anky Kolesárovej. Túžia po hodnotách, túžia po nejakých ideáloch, túžia mať nejaký vzor, za ktorým budú kráčať. Niekedy to ani prirodzene nevedia vysloviť. Nevedia to ani takto verbalizovať alebo formulovať, ale kde si vnútri je tá túžba, ktorá ich za tým ženie. A samozrejme, najviac a tak najrukolapnejšie alebo najcitlivejšie sa to prejavuje v oblasti vzťahov, v oblasti lásky. Aj tam mladý človek prirodzene cíti a vie aj tak intuitívne, že láska hriešna neprivádza ku tej trvalej radosti.
ale ak je to láska, ktorá je čistá, ktorá má určitý poriadok, ktorý jej vložil Boh, tak potom takáto láska privádza ku skutočnej opravdivej radosti. Svetosť je dokonalejšia ľudskosť, tak ja by som to tak nazval. Svätý je ten, čo hodnoty ľudské prijíma v rámci vízie Boha, uctiaci Boha a uctiaci tých, čo sú okolo Neho. To my voláme svetosť. Veď len si vezmime, ja vždy spomínam na naše matky, niektoré naše matky. A pritom, keď si vezmeme do úvahu ich život, obety, čo prinášajú, ťažkosti pre svoje deti, a pritom s akou láskou to robia, no to má hotové svetice. Uvedomujem, že vždy tu ide len o jedného Pána Boha a najviac mi záleží, aby keď Pán Boh sa pozrie do môjho srdca, aby to bolo úprimné a dobré a priame. Ale v celku si z toho odnášam to, že nemáme sa bať dať aj život za to, čo vieme, že je dobré a čo slúži na oslavu Pána Boha, aby sme mu plný patrili.